Čaute, vítam vás pri expení na kataklizme. Dneska si ukážeme quest Mount Hiale od NPCčka s názvom Keeper Taldros. Tento quest sa volá Smashing Through Ashes. Pozrieme sa, čo v ňom treba spraviť. Treba zabiť 8 Charbringerov, čiže to budú najpravdepodobnejšie nejaké NPCčka, ktoré sa zdržiavajú tu. Takže poďme sa tam pozrieť. Môžete vidieť, že tento les v Mount Hiale je úplne zničený a zdevastovaný, pretože vlastne prišiel ten drák a kataklizm do Vovka, čiže tie lesy sa začínajú meniť a tie tradičné lokácie druidov sa tiež úplne pomenili. Snažím sa vyhýbať, aby som ich zbytočne nenabrala. A už budem skoro tam. Aha, tak toto je Charbringer. Je to nejaká naga, ostnata. Takže 8 ich treba takých zabiť. A berem aj tohto vzadu. Je to rýchlejšie. Samozrejme používam aj Victory Rush u Variora, keď procne, kvôli tomu, že vlastne Varior z toho Victory Rushu dostáva, tuším, že niekoľko percent života a mňa to väčšinou vyhiluje za takých 12 000. Čiže pri elitkách nemám žiaden problém. Keď ma vôbec trafia, tak sa vyhilujem. Tu máme ešte dvoch, natiahnuť ich treba. Nech nestrácame čas. A ešte dvoch. Takže sa idem pozrieť nižšie, lebo tu som už všetko vyzabíjala. No, tu vidím jedného krasavca. A hneď je ďalší aj pri ňom, takže paráda. Tak, quest je complete, pozrieme sa do quest logu, áno, máme to, pozrieme sa, kde sa to na mape odovzdávať. Takže ideme nižšie o kúsok a tu sa nám asi otvorí nejaká nová lokácia, kde budeme dostávať questy. Vyzerá to ako nejaké ruiny. Fajn. Čiže vidíme, sme v priateľnej lokácii a tuto odovzdáme NPCčku s názvom Archdruid Hemul Runtotem. Čiže dostaneme 29 000 X-pointov, 7 goldov a 80 silverov. Quest je vlastne už complete. Ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že vám to nejakým spôsobom pomohlo. Ďakujem, Sandra, čaute.